Takže dneska máme diel o tom, jak Zdraví ťa opäť Emo a dnešný diel by sme venovali tipom, trikom a návodom, ako úspešne byť úspešný. Takže aké sú možnosti zoznamenia? Možnosti zoznamenia sú následovné: osobné, internet, zoznámky rôzne a ja neviem ešte aké sú možnosti, náhodné stretnutia, osudové vážne, dvojplamienky. no tak možnosti sú nejaké také tie klasické asi. Každý pozná, že niekto cez niekoho pozná, lebo však všetci sa poznáme, svete mali. Takže neviem, niekto ťa zavolá von a tam je 5 cudzích ľudí a je to sranda. Potom ich hľadaš na Facebooku, vieš, potom sa tváriš, že nevieš čo robia, ale ty ich tam sleduješ. Potom ich ja neviem čo, zavoláš von, dojdeš na bicykli alebo na korčulách, ale hlavne musíš niekam dojsť. No a potom sú tie klasické nejaké rande, ja neviem, cez čo. Cez posteľ. By som si o sebe povedal, že mohol by som dať rady ľuďom, ktorí nevedia alebo stoja na mŕtvom bode a nevedia si momentálne nikoho zvaliť. Majú nejaké suché obdobia, takže by som povedal, že ten protičný človek, čo chce niekoho zaujať, by mal mať nejaké ciele, rozprával veci na správne, na rôzne témy, komunikatívny, úspešný, má nejakú dobrú prácu, auto a dom a tedy má vlastne 100%. Ako zaujať? Neviem, však buď zaujíme, že materiálne, že máš hodinky, strih ti opucha ruka, lebo sú fejky, alebo máš veľké auto. Ale ja by som osobne sa považoval za toho typa človeka, čo nemá vlastne problém nadviazať kontakt so ženami. Prvý dojem, že ak človek je oblečený, vypadá vlasy. Dneska je taká doba, že sa ľudia o seba starajú, hlavne muži, čo je super. A potom... Za môj život vlastne, ak som dokázal uspieť voči ženám, a neviem, tak tým, akým som, alebo tým, akým by som mal byť, tým, akým som chcel byť, výzorom možno celý život sa pohybujem vlastne väčšinou v dámskej spoločnosti, nakoľko mám kamarátku najlepšiu, čo je baba, takže tá ma väčšinou skontaktovala so ženami, ale už aj pred ňou som väčšinou vždy vyrastal viac so ženami ako s chalanmi, ale tak v pohode. Takže nemôžem sa sťažovať, že by som nemal nejaké skúsenosti, takže by som mi chcel... Mal si rúžový život. Rúžový život, rúžové okuliare. A chcel by som teda povedať, že tak by som mal dať nejaké rady asi, že človek by sa mal vedieť vyjadrovať, mal byť spoločenský, mať nejaké ciele, záujmy. Tak musíš dobre vyzerať a tak, ne? Nemôžeš mať vesmírne boty. Prvý človek na mesiaci. Niekto nám už tlieska. No, boli holuby. Paťa, kde si bude padať ten bicykel? Z tvojho uja.